Prosím vás, mohla by som tieto veci zadarmo? Žiadne také. Musíte najskôr zaplatiť. Ale ja som si zabudla peňaženku. Tak nabráte tie školské tašky. A odkedy myš vie rozprávať? Od vždycky, len vy sprostí ľudia o tom neviete. Kde sú deti? Kam zmizli deti? Ani mamacka. Aspoň, že ste tu. Boli sme na prichádzke a ona stratila toho sprostého leňochoda. Leňochodíka. Ja chcem leňochodíka mojho. Bože, čo keď už taký. Čo budem bez neho robiť? Ja to neprežijem. Neboj sa, my ho nájdeme. Tam je taštička. To je pekné. Kúpim ti ju, ale tak pôjdeme pohľad do toho leňochoda. To je zadarmo. Ona je zadarmo. Bez toho leňochoda to bude aj tak lepšie. Ale leňochodíka ešte nájdeme. Tak ideme ho pohľadať a ešte musím pohľadať aj peňaženku. Ty si zabudla peňaženku. Však tých 500 eur som predsa minula. No a čo? Aspoň budem mať taštičku a nájdeme leňochodíka. Pozrite, on sa vrátil aj s peniazmi. On je taký múdry. WTF, to ako? Ty si teda šikovný, tak aspoň mám čím zaplatiť. Ďakujem. Jej, leňochodík, pozri, ako mám taštičku aj zadarmo. Vidíš to, vidíš to, vidíš to, vidíš to? A Služka? Áno? Môžeš mi kúpiť toho mačka z taštičky? Áno, však idem ti to aj kúpiť. A niečo mi budú 2 taštičky. Tak už mám leňochodíkovú. No, tak keď chceš tú leňochodíkovú, tak tu si daj toho macka. Ale tam sa ti málo veci zmestí. Tak kúp mi dve. No dobre, tak dáme ti toto tu aj toto tu. Jej! A to mi ani na zdravie nepoviete, keď som si kýchla. Ty si kýchla? Nepočula som. Tak, poďme to zaplatiť. Ja proste nechápem, aký múdry je tento leňochod škaredý. Tu máte peniaze. On je pekný, krásny a najkrajší a múdry. Ty si škareda. To ako sa so mnou rozprávaš, ty zmija? Ty posanutá leňochodom nejakým sprostým škaredým. Není sprostý. Dievčatá! Už fakt stop. Ale ona je zlá. Ideme už domov. Nekrič, Ideme sa kúpať. Pozri na tú nafúkovačku, to je v tvare peniazko. Na to chcem ísť. Tá je predsa moja, ja už som si ju obsadila. A kedy si ju ty obsadila? Kedy si to povedala? Ty si ani nevedela, že tu je. Prosím vás, môžete sa už prestať hádať? Keď ona je na mňa taká zlá. Ja už idem preč. Ja už to s vami nezvládam. Nechoď, ty si jediný človek, ktorý ma má rád. Okrem všetkých. Pozrite, ten leňochod nám obsadil tú nafúkovačku. Leňochodík, áno, si múdry leňochodík. Áno.
Budeme spolu plávať. To leňochoda by som najradšej vyšmarila. Aj, ale no tak prestaň takto hovoriť o mojom krásnom leňochodíkovi. Je krajší ako tá tvoja mačka, ani nemá mašličku. Náhodou, ona je pekná. Ja idem preč sa opalovať. Jej, konečne je preč. A môže byť s tebou leňochodík. Ty si krásny, krásny. Kam ideš, leňochodík? Hej, sestra, môžeš ísť na tú hlúpu nafúkovačku, keď chceš. Ja už o ňu nemám záujem. Hej, Služka, mohli by sme už odísť? Už ma to tu nebaví, prosím. Dobre, jasné, môžeme ísť. A kam chceš ísť? Domov. Však my sme doma. Ešte viac domov, dovnútra. No dobre. Kam chceš ísť? Do žibičky. Dobre. A prečo si sem chcela ísť? No, už som dosť unavená, chápeš? Už sa zvečerieva. No dobre, tak poď spinkať. Ale čo umyť zubky? No, tak dobre, idem si teda umyť zúbky. Ona už zaspala. No, tak nechám ju. Ja som predstierala, že som spala. Idem do tajnej miestnosti. Poď, leňochodík. Takže ideme si naskenovať tvaričku. Tak, a je to. Poď, leňochodík. Tak. No, svetielka máme, všetko máme. To bude sranda. Tak. Už sa len musíme prezliecť nejako do niečoho pekného, však? Tak, už som prezlečená a ideme sem. Dajme si nejaké pekné pozadíčko. Tak. Krása. Dáme si sem čučo. Tak, ahojte všetci. Ja som Slay Drama Queen. A tuto mám svojho krásneho Slay Cool Drama leňochodíka, hej. Všetci ho pozdravte, hej. Aký je nádherný. Dala som mu mašličku, pozrite sa. Má mašličku, to je také super. On má mašličku, vidíte ho, vidíte ho, vidíte ho. To je strašne slay a cute. Oh yeah. No, tak. Už je noc. A ja som klamala Slúžke, že som išla spať. To je strašne super však. Som cool a slay. A veľmi by som vám chcela povedať, že ona si myslí, že spinkám. Som super však. Krása. Tak, a už vám nemám čo viac povedať, pretože musím sa ísť tváriť, že spinkám. Hej, tak čaute, uvidíme sa zajtra. Ale nie, kto mi to volá? To je neznáme číslo z Rakúska. Čo už, idem ho zdvihnúť. Dobrý deň, teraz ti idem hacknúť účet. Dostal som ťa. To je strašné. Čo teraz budem len robiť? Mám nápad. Vieš čo, hacker? Ja hacknem teba. Som najlepšia hackerka, ale našťastie som to internetu nepovedala, lebo mi ma dali za breže. Takže som Slay Drama
Queen a hovorím ti, že toto ti neprejde. Idem volať políciu. Čus. Prosím, nechaj ma. Ja som si len robil srandu, ja ti nič neurobím. To máš šťastie. Čus. Fúha, ona už tak skoro spí, však je len 10 hodín večer. No, tak asi by som už mala ísť spať aj ja. No dobre. Služka, pomôž mi si obliecť. Jasné. Je úžasné, keď moja sestra spí. Aspoň mám od nej chvíľu pokoj. A ten jej leňochod sprostý. Odprac z toho leňochoda preč. A prečo? Však to je iba leňochod. Odprac ho už! Jasné. Tak poď leňochodík. Musím si ísť lahnúť. A slúžka, ak ešte raz mi niečo takéto zlé urobíte, tak ja vás prepustím.